Dobrý deň, milí priatelia. V tomto videu vám vysvetlím, akým spôsobom konštruujeme priesečnicu rovín. Ja som aj v tomto výučbovom videu spomínal o vzájomnej polohe dvoch rovín, aké môžu nastať, že roviny sú rovnobežné, totožné alebo rôznobežné. A pokiaľ sú dve roviny rôznobežné, tak majú spoločných nekonečne mnoho bodov a práve tú spomínanú priamku. A tá priamka, ktorá patrí aj do jednej, aj do druhej roviny a je zároveň teda spoločná, tak sa nazýva, že to je tzv. Priesečnica rovín. Čiže ešte inak povedané, priesečnica rovín je v podstate prienik tých dvoch rovín, ktoré budeme mať. A akým spôsobom my tú priesečnicu budeme konštruovať? Pretože v tomto prípade nemám také jednoduché zadanie, ako možno som mal, keď som vysvetloval vo videu vzájomnú polohu dvoch rovín, že som mal napríklad rovinu zadnej a spodnej steny a hľadal som, že aké sú. Hej, zadná stena H, D, C a spodná A, B, C. Jasné, že sú rôznobežné, tá priesečnica by bola priamka C, D. Ale v tomto prípade ja tu mám roviny odlišné, alebo teda ťažšie. Mám tu rovinu A, B, G a rovinu E, D, C. Akým spôsobom vlastne tá konštrukcia priesečnice prebieha? Ten prvý bod, veľmi dôležitý, ja si v podstate zostrojím obidve roviny, čiže aj rovinu ABG, aj rovinu EDC. A tam, kde uvidím, že sa mi pretínajú, tak nájdeme dva body. Pretože priesečnica je priamka. A k tomu, aby si zvládol nakresliť priamku, tak ti jednoducho stačia, aby si našiel dva body, ktoré my tú priesečnicu budú vytvárať. Takže celá táto konštrukcia zameraná na priesečnicu rovín sa nám zmení na, ako ja to volám, na hľadanie dvoch bodov, ktoré potom jednoducho spojím a to bude tá naša hľadaná priesečnica. Takže ja by som si najskôr vyznačil túto rovinu ABG. Takže vidím, že body A a B môžem kľudne spojiť, pretože ležia v jednej stene. No bod B s bodom G predsa takisto môžem spojiť, pretože ležia takisto v jednej stene, konkrétne v tej pravej bočnej. Zároveň viem, že mám priamku alebo úsečku, ktorá je v pravej bočnej stene a máme bod, ktorý je v ľavej bočnej stene, takže môžeme cez ten bod A zostrieť rovnobežnú priamku s tou priamkou BG, čiže takýmto čiarkovaným spôsobom by sme ho mohli nejako nájsť. Naznačím, že tieto dve priamky sú rovnobežné. No a posledné, čím by som skončil, by bolo to, že by som spojil bod H s bodom G. Zámerne som to spájal ako keby trošku mimo tej čiernej čiary, aby každý z vás videl, že tam tú rovinu ABG v podstate máme a kde ju teda máme. Druhé, čím by sme mohli pokračovať, tak je, že by som si znázornil rovinu EDC. Takže zase, keď sa na to pozriem, tak body C s bod C s D môžem kľudne spojiť, ale nie plnou čiarou, ale čiarkovanou, pretože ja tú úsečku v podstate nevidím. Bod E s bodom D môžem predsa takisto spojiť, pretože ležia v jednej stene, konkrétne v tej ľavej bočnej. Zároveň viem, že mám úsečku v ľavej bočnej stene a bod, ktorý je v pravej bočnej stene. Čiže ja cez ten bod C môžem kľudne zostrojiť rovnobežnú priamku. Zase tu naznačím, že tieto dve priamky ED a FC sú rovnobežné. No a jediné, čo mi zostáva, tak je potom ešte spojiť bod E s bodom F a máme ten rez, alebo tú rovinu EDC znázornenú. Takže máme obidve roviny, krásne to v tom vidíte aj farebne. A posledné, čo mi zostáva, tak je práve nájsť tie dva body, ktoré potom potrebujem spojiť. Takže v podstate hľadám to, kde sa mi pretína tá modrá s tou červenou čiarou. Ale samozrejme, oni sa ti pretínajú, dajme tomu aj tu, ale musíš v tom nájsť správne tú stenu, že v ktorej sa v podstate pohybujeme. Takže krásne v tom vidím, že tu mám znázornené dve uhlopriečky štvorca, tu si môžem vyznačiť nejaký bod T, pretože to je prvý bod, ktorý je spoločný. Áno, úsečka FC a úsečka BG sa mi pretínajú. No a ten druhý je, kde tuší správne, v tejto ľavej bočnej stene tu máme takisto priesečník uhlopriečok, tam si môžem pomenovať, že to je nejaký bod U. No a keby som chcel znázorniť tú priesečnicu, tak viem, že v podstate budeme rysovať priamku, ale takisto musíme prispôsobiť trošku tú viditeľnosť, pretože tá priamka, keď mi do tej kocky v podstate vstupuje, tak my ju tam nevidíme a videl by som ju zase až niekde tu. Takže krásne v tom vidím, že tou priesečnicou je v našom prípade priamka TU, ktorú sme tam potrebovali nájsť. Niektorí by si ešte napríklad napísali, že to je tá priamka P, ale to už je vecou označenie, ako si ju pomenuješ. Niekedy by si priamo v zadaní mal napísané, že nájdite priamku P, ktorá je priesečnicou rovín T a T. Jednoducho by si si zostrojil dve roviny, jednu druhú, potom by si našiel tie dva body, tie by si spojil, napísal by si k tomu, že to je priamka P. Dôležitá vec, ktorá tu samozrejme musí nastať, aby sme tú priesečnicu boli schopní nájsť, je tá, že tie roviny musia byť jednoducho rôznobežné.
A to v tom aj vidím, pretože mi tá priesečnica vyšla a pokiaľ mi vyjde, tak je jasné, že tie roviny sú rôznobežné. Takže nehľadajte v tom vedu, možno taká jemná pomôcka odo mňa, využívajte tam farby, pretože ak by si si to všetko kreslil len ceruskou, ja takisto, ak by som to všetko kreslil len čiernou fixkou, tak by sa ti v tom orientovalo pomerne zložito. Takže vezmi si nejakú modrú, zelenú, nejaké pero alebo fixku, pastelku, znázorním si jednu rovinu, druhú rovinu a potom hľadám teda to, čo je spoločné. Ja ešte študentom odporúčam, že aby mi vždy napríklad pod tú rovinu alebo nad ňu s tou farbou znázornili, že ktorá tá rovina je ktorá. Hej, takto napríklad, že ABG je tá červená, vidím to v tom krásne, rovina EDC zase je tá modrá, takisto to vidím, nájdem priesečnicu, je to vybavené. Pozývam ťa ešte aj na ďalšie video, v ktorom budem hľadať takisto alebo konštruovať priesečnicu dvoch rovín, ale tam už možno tie roviny budú trošku zložitejšie. Zatiaľ sa majte pekne, ak sa ti toto video páčilo, zároveň som ti pomohol, tak ma dole poteší like pod videom a vidíme sa v ďalších videách. Majte sa pekne, držte sa, učte sa, buďte zdraví, odoberajte, lajkujte, sledujte Instagram, Facebook, všetko to frčí. Majte sa pekne, ahoj.